Horiace mydlo. Základom tohto pokusu je dokázať prítomnosť sodných katiónov v toaletnom mydle. Keďže mydlo je sodná soľ vyšších mastných kyselín, prítomnosť sodných katiónov môžeme dokázať plameňovou skúškou. Samotné mydlo však nehorí, takže musíme pripraviť horiace mydlo. Do skúmavky nastruháme niekoľko kúskov toaletného mydla, ktoré zalejeme etanolom. Zmes v skúmavke zahrievame vo vodnom kúpeli. Zmes zahrievame dovtedy, pokiaľ sa mydlo v etanole nerozpustí. Keď dôjde k rozpusteniu mydla v etanole, zmes prelejeme do formy z výkresu a necháme stuhnúť. Mydlo položíme na azbestovú sieťku a zapálime. Žltý plameň je dôkazom prítomnosti sodných katiónov.